Ja nebudem stať. Help. Au. Nabúral som. Jaj. Neviem, tu je nejaká chladnička a potom nejaké sneky, sa tu nevie schovávať si. Poďme to prehľadať. Poďme prehľadať za chladničku. Jaj. Jaj. Prestaňte. Jaj. Prečkám tu, kým odídu. Jaj. Jaj. Tam na benzínke mal byť ten milión, ako dávali v správach, že? Ideme to preskúmať. Stačí sem. Vieš čo? Kúbro, choď omrknúť hentu agencii a Koua, ty choď omrknúť hento tuto umýváreň a ja idem benzínku. Dobre. Hej. Ja idem sa pozrieť do hentejto, do chladničky, lebo mne sa zdá, že to tu bude. Mám to v chladničke. Mám to. Poďte von. Áno, poďte von. Poďte von. Poďte von. Jaj, to... Nie, to je môj milión. Rozdielme sa. Nie, mám lepší nápad. Ten, kto vydrží najmenej spať, tak ho dostane. Musíme byť v svojom baráku a môžeme si aj zajazdiť. Ale každý bude pod kontrolou. Bude u mňa v sejfe. Dobre. Tak ideme. Jaj. Poď, Koua. Koua. Poď. Na. Jaj, to už sme doma. No, ja už idem vystúpiť. Bude u mňa v sejfe. V tvojom dome bude tá challenge? Nie, každý vo svojom dome. Dobre. Tak ja si idem odparkovať auto. Jaj, dám si ho do sejfu, aj keď neviem, kde mám. Ja si ho sem dám. Sem si dám ten milión. Tak, mám ho dropnutý. Tak. A challenge začína od 3, 2, 1. Teraz. Jaj. Ja, aby som nezaspal, si... Ja si sem dám veľmi veľa svetiel, aby som nespal. Dám si sem aj takú menšiu posilku. Sem toto, sem to, sem to. Potom budem unavený, dám si kávu a bude vyriešené. Jaj, tak idem posilovať. Jaj. Dobre. Jaj. Tak teraz ja idem, aby som nezaspal, si dať studenú sprchu. Tak, urobím studenú sprchu. Tak. A dám si. Tak, osprchujem. Jaj, to je ľadové.
skočím ešte do bazéna. Dobre. Tak. Už som bol všade. Potom ešte viem, kam idem. Lebo ja chladničku už moc dobre nemám. A potrebujem, aby som nezaspal, si idem kúpiť energetiáky. Ja tu zatiaľ chodím, aby som nezaspal. Tak. Objednám si 50 energetiákov. Ja to budú dobré energetiáky. Dám si ich všade, dám si ich do kufru. Skôr na kufor. Tá kola je dobrá. Mali tam veľmi veľa. Máš tu dobrý dom. Dám si ich pár aj na strechu. Ja, tá kola Jaj, a teraz idem. Ja idem na sáku z tej koli. Takže teraz idem zaparkovať. Ja sa jdu podívať k Sebiku. Ja si idem kúpiť kolu do obchodu. Jaj, ahoj. Čakaj chvíľku, stoj. Musím ísť ešte do obchodu, zabudol som niečo. Potom sa vrátim. Jaj, tu budem čakať, kým niekto príde. Chcel by som ísť do obchodu. Jaj. Sem nikto nepôjde, to bude dobrý prank. Obchod je zatvorený, kúpil som si ho. Dobre, tak ideme na benzínku. Ale nie, nevyšlo mi to. Zbúram to. Haja. Ja takto idem radšej domov.